Ahojte Clashery, zdravím vás, takže síce som nestihol včera, ale tak dneska aj, keďže zajtra máme teda ten update, tak tu mám druhé kolo také rekapitulácie toho, čo má prísť. V tej prvej rekapitulácii sme si teda zobrali tie štíty a tie loty a všetko, čo sa pomenilo. A teraz by som sa chcel teda viac venovať nejakým tým novým budovám, jednotkám a podobne, samozrejme tým levelom. Na začiatok je veľký plus teda pre hráčov je práve to, že sa nám zväčšila plocha, ktorú môžete zastávať. Z pôvodných 40 máme teraz 44 kostiek vlastne. Nie je to síce veľa, ale ono keď si to zoberete, tak v celkovom tom hľadisku, tak je to celkom fajn. Ďalšia vec taká, čo akože ako vidíte teraz práve, vlastne to mať 1, 2, 3 a vlastne ten štvrtý je už navyše. Vlastne o jeden takýto stromček to bolo viac. No a čo je teda fajn, takže sa nám zvýšil a hlavne čo sa nám zvýšil, sa nám pre všetkých clasherov sa zvýšil čas útoku. Už nie je 3 minúty, ale bude 3 minúty a 30 sekúnd. Takže ak sa vám doteraz stalo, že ste náhodou dali 99%, tak sa to môže práve teraz troška upratať s týmto spôsobom. Ďalšia taká novinka je, že teda máme tu keď si troška posuniem to video, tak že máme tu novinku a to, že môžete teraz dotovať spely. Vlastne táto novinka je pre Tano 8-9 môžete dotovať jeden dart spell. Takisto, aby ste mohli dostať ten jeden dart spell, tak musíte mať minimálne Clan Castle level 4. Čiže Town Hall 8, ak už teda ste na tej lepšej úrovni a máte, tak môžete dostať teda jeden takýto pekný dart spell od niekoho. Čo je super na tom, je to, že vám napríklad môžu dať spell, ktorý teda ešte nemáte, alebo samozrejme nejaký haste a vy si potom môžete nejaké tie ďalšie v podstate, alebo poison, povedzme máte dva poisony, udrete to na Clan Castle, odkiaľ vám vyjde nejaký ten dráčik a dráčik padne, takže super, si myslím, že toto je veľmi pekný krok. Po tom, čo tu máme ďalej, pribudnú nám teda ako samozrejme aj pribudne vám zóna okolo tlačítka Next, ktorú keďže sa nebude dať náhodou sa stane teda, že nekliknete presne na Next, kliknete vedľa, tak sa vám tam vyhodia vojačikovia a tým pádom takto budete môcť tých vojakov teda nemusíte ani tak, že tých vojakov dávať von, lebo tam bude vlastne taký priestor, kde keď náhodou kliknete, tak sa nič nedeje, čo je teda veľmi super. Ďalší taký menší update je to, že sa nám zmenil vzhľad Townhallu, ešte si to vrátime teda, nás troška predbehli, už tu máme nové tieto, takže nový Townhall máme teda 11 a na kleško nebol troška iný vzhľad toho Townhallu. Takže to je len taká malá zmena. Potom taká ďalšie teda
nám pribudnú Gold Elixir level 12 a takisto aj Elixir Storage, teda sa pardon, Elixir a Gold Storage level 12, pretanohol 11. Tým pádom maximálna kapacita celkových súrovín bude 10 miliónov. Takisto nám pribudla nová úroveň Wizard Taveru, ktorú tu to niekde tuším, ak správne pamätám, tak tu máme pekne ukázanú. Vidíte, toto je vlastne nová úroveň Townhallu, Wizard Taveru. Niekomu sa páči, niekomu nie, no vidíme. Hlavné je, že teda bude funkčná. Ďalšou takou novinkou je, že vlastne dostali sme pre Townhall 11, bude mať o jeden kanon viac, bude mať o jedného Archer Tower viac, o jeden Wizard Tower a je o jeden X-Bow. Takže samozrejme zase pre tých, čo sú na osmičkách, asi útočiť na 11 nebude, takže to je viac než jasné, že už teda, ale už aj to 10 bude dosť náročná a to mať teda pri tých útokoch na tú 11. Pri tam hore devine nám ešte pribudol teda 3 spell, ktorý doteraz nebol, čo je veľké plus, hlavne pri tých útokoch vo VAR, tam sa to bude určite hodiť, taký jeden spellik je fajn mať a určite desinovi títo tanholáci si ho veľce pochválujú, aké je to síce len level 1, ale tak uvidíme, možno že sa s tým bude nejaké to aspoň minimálne teda koľko budete učiť na tie desiny, tak to Inferno sa dá určite s tým troška zablokovať, takže to bude celkom fajn. Ďalšia taká novinka je, že vlastne sme dostali pre Townhall 11 bude možné spraviť nový level minionov a to je level 7. To, aké budú silné, nie je úplne ešte známe, ešte sme to tuším nikde ani nebolo napísané, takže tam určite to sa dozrieme asi až najskôr zajtra pri tom update, teda ešte možno aj otázne, či sa to ešte vôbec zajtra dozrieme, uvidíme. Čo je teda veľké pre mňa, aspoň veľmi výhodná zmena oproti tomu, čo bol predtým, je, že sa nám zmenil. Keď ste doteraz boostovali baraky a teda spely a podobne, tak ste museli teda si dať boost za 10 gemov samozrejme a na 2 hodinky. Teraz toto znížili na 5 gemov a na 1 hodinu, čo si myslím, že je veľký plus, lebo koľkokrát sa vám teda nechcete 2 hodiny, alebo teda nemôžete hrať 2 hodiny v kuse a tým pádom vám tie gemy prepadnú, tak to si myslím, že oveľa lepšie využijete tie gemy. Ďalšia novinka teda pre Townhall 11 bude Witch level 3. Je tam rozdiel, že vlastne bude vyvolávať 5 skeletonov miesto 4 a vlastne vyvolá dokopy 10, čiže vlastne 5 a potom ďalších 5. Takisto aj tie nižšie úrovny troša prešli tou zmenou. Bude sa napríklad znižovať úroveň, bude sa znižovať cena za kliknutie na Nex pre Townhall 10, lebo teda samozrejme už budú to mať teraz troška náročnejšie, nakoľko je tam tá 11. A myslím si, že sme si hovorili, že by sa mal zvýšiť lot pre od Townhallu 6 až hore. Čo je teda celkom fajn, tak uvidíme, možno sa bude lepšie kradnúť. No a čo tu máme teda také hlavné, teda samozrejme okrem tých Townhallov nových a nejakých tých levelov, je nový hrdina. Tento hrdina bude iba pre Townhall 11, takže pušery si ho máme akurát na tomto nahratého. Očkej, tam je to troška, takže tu je. Vidíte teda jeho damage, je to samozrejme damage na leveli 20, ktorý je maximálny, teda zatiaľ je maximálny, takže uvidíme, že kam sa až dostaneme. Veľa z nás si myslel, že to bude nejaký čarodejník, samozrejme je to čarodej, ale je taký troška iný.
funguje v podstate, alebo teda robí nejakým spôsobom štít okolo seba, jednotka, samozrejme je to tým, keď mu dáte ten, keď teda na neho kliknete a boostnete ho, tak vlastne v tom momente tie jednotky, ktoré sú v tom rádiuse, ktoré má okolo seba, tak sa stanú v podstate také ako keby nezničiteľné. A čo je super, tak vlastne v tom momente, ako na nich útočí, povedzme aj Inferno, keď na nich útočí, tak ich krásne môžete v tom momente healovať, čo je teda veľmi super, zastupí teda nejaké také možnosti, ako útočiť. Ďalší teda plus tohto nového hýra je to, že vlastne je možné ho nastaviť aj teda, že či bude po zemi, alebo bude lietať, takže už teda na vás, že ako si to na začiatku poďme tej vojny nastavíte, aby ste teda mali lepší útok, lebo vy vidíte, že ja neviem, idete útočiť vzduchom, tak nebudete samozrejme dávať toho hrdinu, aby išiel po zemi, nech tam po ňom všetko páli. Takže toto si myslím, že je veľké super. Taká ďalšia sranda, povedzme, na tom hrdinovi je to, že vlastne strieľa taký laserik proste po budovkách a podobne. Takže je taký, keby mal teda vlastne také malé inferno v ruke. Ale nie je to úplne tak, jak pri inferne. Čo tu máme ešte taký. Ďalšia vec teda pri tomto hrdinovi je to, že keď vlastne bráni, teda pustíme ďalej, si ukážeme teda nejaký ten útok s tým novým hrdinom. Vidíte, že teda on má okolo seba takú tú ako keby auru. V tej aure tuším, že aj nejak troška pridáva tým jednotkám, nie som si úplne istý. Myslím si, že až vtedy ako náhle ho teda buffnete. Že vidíte, krásne draci vydržali chvíľu teda prežitie. Teraz to je krásne, vidíte, že v podstate nezničiteľný, to je super, že dnes sa bude lepšie útočiť. No a zase sa bude horšie brániť, takže uvidíme, že čo to spraví. Ďalšia taká vec pri tomto hrdinovi je to, že každý teda hrdina, keď bráni, tak bráni klasicky, že teda má nejaký rádius a uteká tam za tým vojakmi. Práve tento hrdina je v tom vtipný, že on sa vlastne zmení, on sa hneď ako vlastne na vás niekto zaútočí, tak sa zobere naspäť na tú svoju pozíciu a zmení sa na takúto krásnu sochu. Tým, že je vlastne socha, tak vlastne funguje ako keby bol klasická budova, takže stiahuje na seba pozornosť balónikov a povedzme hogov, giant obrovce, všetky tie budovy, ktoré, jednotky, ktoré útočia hlavne na obrané budovy, tak samozrejme pôjdu aj na neho. Takže je to také možno plus, minus, uvidíme. Samozrejme dá sa takisto nastaviť na to, že či chcete, aby bol teda na vzduch, či bol na zem. Myslím si, že sa potom možno bude meniť asi tiež ten rádius, jak to býva teda pri všetkých tých budovách. Tu si to krásne pozrite, že v tom momente ako pustili toho golema, tak hneď golem išiel na ňo. Není to bovie čo, ako čo sa týka tej obrany. Ale aspoň niečo, že povedzme to stiahne na seba tú úlohu. No. Poslednou takou zmenou v tejto hre, teda hlavne zmenou, ktorá sa ľudia veľmi báli, je nový Eagle Artillery. Náš teda nový taký orolček. Si ho pozrieme. Tá budova bola predstavená na Clash Cone, že dávala neskutočný damage a strašne to proste, no báli sme sa všetci, že čo to bude a že ak to bude v takej podobe, tak to nebude moc veselé pre hráčov pri útokoch. Hovoril sa o tom, že bude drahý sa tu nabíjať, že budete musieť strašne veľa hrať.
no našťastie to teda trocha poupravovali, trocha dosť asi. Táto budovka má takisto ako mortár, vlastne má okolo seba takú mŕtvú zónu, kde vôbec teda neútočí. Čo je teda také troška blbé, tak útočí tuším po celej mape, ale ukážeme si na ďalšom videu, ktorý budem teda ešte dneska dávať, hneď za týmto si ukážeme, ako sa dá v podstate zneužiť istá funkcia toho, že táto artiléria potrebuje v podstate také nabíjanie, a to nabíjanie získava tým, keď vlastne útočník pokladá každú tú jednu jednotku. V takom prípade treba využiť teda, no ukážem si to pri ďalšom videu. Tiež táto budovka obrana je teda nastavená tak, že je od Townhall 11. Myslím si, že ju veľmi teda pekne spravili. No, aj teda uvidíme teda, čo to spraví, no ja si myslím, že tie bude to celkom zaujímavé, jak toto teda sa proti tomuto bráni. Už pre mňa ako Tanho devinu útočiť niekedy na desiny na tých lepších úrovniach bolo teda sranda, no keď náhodou by sa stala nejaká chyba a dostal by som 11 v klanvore, neviem, proste asi by som to tak ľahko nerozchodil. Ale ako vidíte, tak nejaké tie útoky vždycky dajú nejakým spôsobom vymysleť, aj ten hrdina k tomu dopomohol. Myslím si, že Supercell vždycky teda sa snažil robiť či už ten útok a obranu tak, aby bola fakt vyrovnaná. Oni viac menej aj preferujú, že vlastne drvivá väčšina útokov sú teda také, že jedna, dve hviezdy. Fakt človek, ktorý musí byť, aj bolo to vidieť aj na tom Clash Coin, že vlastne nebolo to úplne presvedčivé, že proste tí hráči nadrtení dávali 3 hviezdy. Samozrejme, vždycky sa nájde niekto, kto bude tvrdiť, že ak áno, dá sa to, všetko sa dá proste, čo by sa nedalo, furt dávať 3 hviezdy. Pokiaľ máte silného supera a vy ste silní, tak aj na tých videách je dosť často vidieť, že vlastne nikdy nedajú 3 hviezdy. Väčšinou sú to len teda 2-1, čože tá hra je taká viac menej vyrovnaná. A fakt tam už len stačí niekedy takú nejakú chybičku. Dobre. Myslím si, že to je pre dnes všetko, čo sa týka tohto updateu. Zajtra by teda mal výjsť, ako náhle vyjde, tak by som musel spraviť ďalšie video, teda už reálne ukážky z toho, povedzme nejaké vychytávky, čo si možno všimnem ja, alebo niekto z mojich kolegov, povedzme v klane. A dúfam, že teda sa vám napríklad hudba, ktorá je v pozadí, veľmi páčila. Je to od môjho kamaráta, volá sa Neutral Beats. Bude mať teda odkaz na ňoho v popise, takže kľudne mu môžete dať subscribe na YouTube, po prípade nám tam aj odkaz na Facebook. A uvidíme teda, čo to ukáže. No, tu máme teda nových tých hrdinkov. Samozrejme, nezabudnite nás podporiť aj tu, teda na mojom kanáli. Po prípade môžete teda navštíviť našu facebookovú stránku a uvidíme teda chcel by som ešte dneska nejaké videá nahrať, takže sa ešte možno dneska uvidíme. Tak sa majte, čaute.